Áno, Zlatko, čo potrebuješ? Kedy pôjdeme na tú dovolenku? Ja neviem, Zlatko, lebo mám veľa práce. Ale sú tam. Láska moja, ja ťa rozumiem, veľmi ťa ľúbim. A ja ťa veľmi ľúbim. Tak choď ty sama, keď chceš. Ja bez teba nepôjdem. Ale láska. Pani Herkules, Áno. Sultán? choďte jej pomáhať s liskami. Dobre. Ja nikam nejdem. Ale choď. Poďte. Poďte so mnou. Peknú cestu, láska. Dekinka le pozerám sa. Baba, Ay, pero kung kadiya pila. Choď. No.